ľudská až druhá. Král Štefán podľa toho žil. Základy kresťanstva u nás upevnil. A ide ten refrén. Ten kráľ, vždy pri Kristovi stál. Ten kráľ, sa Štefán menoval. My po staročiach svet sa si ctíme, tu v starobilom chráme v Žiline. Tak ako Štefán zbožne chceme žiť a Kristovi sa kláňať spolu s ním. Máte pekný hlas. No, ale to som len tak...